Čaute, peknú nedeľu. Tento týždeň som tomu vlogovaniu moc nedal. Mali sme tu Mišku Dubenovú a trénovali sme s našimi borderkami. Takže robotu som sa snažil vybaviť čo najrýchlejšie za 2-3 hodinky, všetko pokontrolovať, zadať nejaké úlohy a venovať sa naplno tréningu. Tento týždeň mi dal strašne veľa. Akože Miška je veľká frajerka, obrovské skúsenosti, prešlo jej cez ruky veľmi veľa psov, úspešne závodí a sledovať ju pri práci a učiť sa volať čo nové bomba. Včera som mu zaviezol na letisko a od dneska nám začína zase klasický režim, takže ideme sa tu trošku poprechádzať, ukážeme si, čo sa tu pomenilo a dáme si aj nejaké nové informácie ohľadom Liptova, pretože sa nám tam trošku pohli veci ohľadom našej, dúfam, že budúcej farmy. A to asi všetko, takže poďte so mnou, ideme sa tu trošku poprechádzať. Máme také anglické počasie, poprcha, zamračené, ale už iba dneska, od zajtra má byť slniečko, hlásia 8 stupňov a dokonca útorok, stredu, štvrtok sa mi zdá, že až 12-13 stupňov. To bude úplná bomba. Nasedlať koníka, ísť sa tu povoziť, pomotať a pomaličky najvyšší čas začať čistiť celý areál a dať ho do takého stavu, aby prvé slnečné lúče pritiahli zákazníkov, návštevníkov našej farmy a pomalinky sme rozbehli bar, rozbehli sme tú komerčnú časť a myslím si, že to zvládneme. Ideme pozrieť kravičky. Jop. Akurát nám vychádza krmný robot. Kep, dadldu. Poďme. Brutálna mašinka. Čaute, babi. Moka, moka. Moka. Moka je zhypnotizovaná. Poďte, lebo nás zrazí robot. Krávičky oddychujú aj na jednej strane, aj na druhej strane. Pred týždňom sme si ukazovali čistú hnojovú jamu a už sa nám tu pomaličky takto kopí materiálík a my sme si oplotili celý tento priestor. Keď si všimnete, máme tam viacero elektrických laniek a chystáme sa na to, aby sme sem umiestnili preštické prasiatka. Ešte si spravíme tu na jednu takú väčšiu ohradu. Keď sa pôjde vyvážať hnoj, prasiatka si preženieme do tej ohrady na pastvinu, hnoj sa vyvezie a potom ich sem vrátime naspäť. Som veľmi zvedavý, ako to bude celé fungovať a ako moc nám pomôžu zmenšiť túto stále pribúdajúcu kopu hnoja. Dokážu si odtiaľ vyťahnuť aj veľa krmiva, ktoré sa v podstate vyhrňa z krmného stola, pretože keď to krávičky nezedia, tak na druhý deň sa to všetko vyhadzuje. Je to z toho dôvodu, aby to nevlhlo, aby tam náhodou nevznikli nejaké plesne, aby krávičky žrali to najkvalitnejšie, čo môžu. Fajčem, baba, som sa potkol. Potkol som sa od teba. Tu si spravíme bránu medzi jedným kolom a druhým kolom. A dúfam, že to bude fungovať. No. Už iba skúsiť a uvidíme. Všetko, čo nás napadne, musíme zrealizovať. Až po nejakom čase zistíme, že či to malo zmysel. Ináč sa na to prísť nedá. Je kopu teórií, ale dokedy ich človek nezavedie do praxe, tak dovtedy neviete, či niečo funguje. Čau! Akurát tu máme krmenie a nakladanie sena, komponentov do krmného voza. Keď si všimnete,
Zásoby sena už teraz nemáme moc veľké a každý týždeň dovážame 2 kamióny, ale seno je vysokej kvality. Keď sme sa bavili o tom, že má prísť oteplenie, tak som si spomenul, že musím ísť do baru povypínať aj radiátory, pretože cez zimu sme ich najskôr zabudli zapať a roztrhalo nám tu vodu, aj filtre. Potom to tu chalani boli opraviť a potom, jak sme to opravili, tak sme nainštalovali radiátory, najjednoduchšie riešenie, do každej jednej časti jeden. A od dneska už hlasia teplo, takže som toho povypínať, nech zbytočne nekúrime. A za chvíľku to tu oživíme, všetko poupratovať, naskladniť jedlo, pospúšťať konvektomat, stroje, pizza pec a sezóna môže začať. Veľká výhoda tieto kontajnerové stavby, celkom dobre to drží teplo, rýchlo postavené, ľahko umývateľné. Paráda. Už by som asi v živote nič nemuroval, ale všetko vždy riešil iba takýmto spôsobom. Už sa teším, keď tu budú všade ľudia sedieť. Dole budú skákať deti na trampolínach. Pre vás, čo ste tu ešte neboli, tak si to ukážeme. Musíme zaostriť. Tu som, zaostrím kamera. Mám novú kameru a neviem to obsluhovať. Čiže tuto za mnou, neviem či to vidíte, sa nachádzajú trampolíny. Teraz sme si tam trhali zelinu, zbierali všetko, čo tam nafúkalo počas zimy. A jak sa oteplí, tak ich nafúkame, dotiahneme hadicu, celé to vyšurujeme a pomaličky pripravíme na tú sezónu. Smutné, rok a pol to tu bolo smutné, bez života, bez ľudí, bez detí, ale verím, že tento rok sa to zmení. Moka zbadala plastovú kravu a túto gumennú na lasovanie a celkom sranda pre mňa. Čo to je moka? To nie je živé. Není živá kravička, vidíš? To není živé, ty truhlík. Ale pekná, vyzerá jak živá. Ideme si ukázať aj, jak sme sa posunuli s týmito našimi cestičkami v komerčnej časti. Vidíte, že tu už máme asfaltovú drť navozenú. Takto nahrubo. Všetky chodníky už máme spevnené. Je to taká stavebná drť, aby sme vytvorili hrubšiu vrstvu, aby nám nevyliezalo blato. Pod tým je geotextília. A v tejto spodnejšej časti sa už začal navážať a žabovať asfalt. A ešte pekne potom navrch na to nasypeme nejakú jemnejšiu frakciu. A bude to veľmi dobré. Už teraz vidíte, že napriek tomu, že sa tu krmí, tak tu není žiadne blato, je to pekné čistučké. Trošku nejaký detailing a diaľnica je na svete. Madonna diaľnica. Čiže toto bude jedna cesta, tak to bude pokračovať. Druhá cesta, tam jak stojí báger, čo vlastne sú jedna rada výbehov, druhá rada výbehov, tretia rada výbehov, takže aby ste sa pekne všade dostali. Poď, Moka. Ďalšia vec, ktoré mi pribúdajú šedivé vlasy, okrem našej Lenky, ktorá
posiela peniaze cudzým ľuďom, sú niektorí dodavatelia. Keď sa pozriete na túto prístavbu, ktorú stávame k našej zmrzline, bude slúžiť ako kuchynka, tak zadanie zákazky bolo úplne jednoduché. Prosím ťa, postav mi sem priestor 3x6 v šedej farbe. Prídem sem a je tu hnedá. Pýtam sa, prosím ťa, že prečo si to spravil hnedé, prečo si to nespravil šedé? Však lebo aj predajnu máte hnedú, aj fasádu na sirárni máte hnedú. Takže pozrite si hnedú na predajni a pozrite si túto hnedú. Je to úplne iný odtieň, úplne iná farba. Je to normálne, že pas na oči a keď sa ho pýtam, že ty nevidíš, že v tých hnedých je rozdiel, že to je oveľa úplne iné. Že však vidím, ale takú farbu som nezohnal. Tak prečo si to nespravil šedé, jak som ti hovoril. Ber to pozitívne, ono je to také farby, jak tá kravička na logu. Fakt, toto sú veci, že keby som každému jednému majstrovi nechal spraviť veci podľa ich kreativity, tak by to bola totálna katastrofa. Takže žiaľ Bohu, chalani to budú musieť prerobiť, budú to musieť oplechovať do šedej farby alebo dať to do takej hnedej farby, jak je siráreň. A toto je stále pri niečom, že niekomu zadáte nejakú zákazku, poviete mu, ako si to predstavujete, čo by ste chceli spraviť, máte na to nejaký dôvod a spravia to úplne inak. A keď sa ho pýtate, že prečo, tak vám povedia, že lebo oni si mysleli, že takto to bude lepšie. Takže keď ste nejaký majster, nejaká firma a niekto vám dá zákazku, tak prosím vás, snažte sa to spraviť tak, ako zákazka bola zadaná. A keď si myslíte, že by niečo bolo lepšie, a ja uvítam všetky nápady, zlepšenia, ale najskôr sa o tom treba pobaviť, treba povedať. Toto si myslím, že bude blbosť, čo si mi povedal, správme to trochu inak, napríklad takto, z toho a z toho dôvodu. Teda ja ako zadávateľ zákazky si to zvážim a poviem, ty kokos, máš pravdu, správme to takto, ale same od seba spraviť niečo v podstate úplne iné, než bolo zadané, katastrofa. A záver, zbytočné 2-3 hodinky navyše, kým sa oplechuje tá divno vyzerajúca hnedá farba na šedú alebo na takú hnedú, ako je na ostatných fasádach. A keby v podstate tento dodávateľ sa nesnažil byť kreatívny, mohol si ušanovať čas, pretože tú prácu, ktorú budem musieť robiť navyše, mu samozrejme nezaplatím. Je to úplne normálne, zadanie zákazky bolo jasné, kreativita je vítaná v prípade, že je prediskutovaná s tým, kto tú zákazku zadá, ale v takomto prípade musí sa to prerobiť. Na farmár je celý mokrý, som sa presunul do mojej kotolničky. Trošku sa musíme takto očesať. A ideme na to. Ideme si povedať nejaké novinky ohľadom Liptova, ktoré som vám slúbil. Takže minulý týždeň sa v podstate pohli všetky veci. Predložili sme banke finančný plán. Dostali sme od predávajúceho účtovné súvahy a dokonca už prišiel aj návrh kúpnej zmluvy, takže teraz v podstate sa snažíme zladiť na nejakom znení tej kúpnej zmluvy. Budúci týždeň by sme mali na 100% vedieť, či nám banka túto kúpu prefinancuje a keď to všetko vyjde, tak predpokladám, že v priebehu pár týždňov by sme mohli začať sťahovať mladý dobytok od nás z Klačian na Liptov, teda presnejšie na Bukovinu a Prosiek. Je to vec, ktorá je pre nás extrémne dôležitá a to z toho dôvodu, že dnes máme stiahnutý mladý dobytok tu na Domaštali a ak by tu ostal, tak otvoriť komerčnú časť pre nás bude v podstate nemožné, pretože budú tu muchy, bude tu bordel, stále tu musia chodiť stroje. Pastviny nemáme tak veľké, aby sme dokázali von vyhnať aj dojnice, čo je pre nás priorita, aby sa pásli dojnice a ešte aj mladý dobytok. A tým pádom vlastne sezóna by nemohla začať. Takže my strašne dúfame, že sa nám podarí túto farmu kúpiť. Keď sa nám to nepodarí, tak
vlastne sezónu tento rok ani neotvoríme a budeme musieť zháňať nejakú inú farmu, kam presunieme mladý dobytok. Máme tu vo výhľade ako rezervný plán zhruba nejakých ďalších 100-150 hektárov, ktoré by sme mohli začať používať na spásanie mladého dobytka, len je s tým spojených strašne veľa investícií od plotov, nejakého zázemia, napájačok, nejakých senníkov a príde mi to ako zbytočná investícia, keďže tá pôda stále nebude naša, mali by sme to iba v nejakom ďalšom prenajme a môže sa stať strašne veľa faktorov, strašne veľa vecí, ktorých následkom by bolo to, že tie zvieratá odtiaľ budeme musieť stiahnuť a nemali by sme kam. A keďže táto komerčná časť nás stála strašne veľa peňazí, zhruba 500 000 eur, tak by sme chceli spustiť sezónu tu. Dôvod je nie iba ten, že sa sem budú chodiť zabávať deti a budú vidieť nejaké zvieratá, ale hlavne to, aby ste mali možnosť prísť na farmu, z ktorej kupujete mlieko, z ktorej kupujete mliečne výrobky a v reáli ste videli, ako to tu celé vyzerá, ako to tu funguje, aby ste vedeli, ako sa k zvieratám správame. To je pre nás obrovská pridaná hodnota a samozrejme aj pre vás. Pretože tvrdiť niečo napríklad na sociálnych sieťach, na Instagrame, spraviť pekné reelska, si myslím, že dokáže aj človek, ktorý zvieratá chová iným spôsobom, ako deklaruje na sociálnych sieťach a toto nechceme. My chceme byť voči vám transparentní a najlepší spôsob toho, ako byť transparentný, je povoliť vám vstup k nám na farmu. Preto mi veľmi, veľmi na tomto záleží a od začiatku, od farmy v Bojničkách, až dokedy neprišiel Slak, sme fungovali takýmto spôsobom. Čiže prídeš, vidíš a vieš, čo kupuješ. Vieš, že sa kravičky pasú, vieš, kde sa výrobky vyrábajú a máš istotu, nejakú záruku toho, že to není iba nejaký pekný marketing, ale je to realita.